No ešte tu mám nejaké otázky, ešte zo 3. No potom ďalšia otázka teda. Ak by prišli vysoko duchovní ľudia z národa k moci, tak pokým globálne satanistické elity vládnu nad zemou a stále majú moc, tak nedávam tomu ani 24 hodín, čo by sa snažili zabiť tých, čo sa dostali k moci. A snažili by sa to urobiť cez hárpy, katastrofy. Takže ako na to, aby ani elity čiernej šlachty nemohli urobiť vôbec nič s tým, že na Slovensku vládnu najvyšší duchovní ľudia? Dá sa to i teraz? Alebo je tu možné, až keď čierna šlachta už bude kaput? No, takto. Na to môžem povedať tak. Pripravuje sa atomová vojna. Áno? Či bude, nebude, neviem. Bolo by lepšie, keby nebola, samozrejme. Hej? Ale je možné zmeniť všetko a ovládnuť všetko myslením. Pretože ak začneme my na Slovensku prvý, teda nikto inde nezačne, len my na Slovensku začneme prvý, hej? Tak to myslenie sa šíri. Samozrejme. V tej kapitole, v tej knihe píšem, kapitole 31, len myslenie život, že čo znamená. Niekde v Škótsku, vo Veľkej Británii mali vo zvyku, že ovce, kde mali ohradené ohradou, tak bránu, ktorú mali otvorenú, tak cez bránu boli dva proti sebe valce, hej? Že cez tie valce prešlo auto, hej? Viete, ako sa točili valce, ale ovce nedokázali prejsť cez tie točiace sa valce. Oni mali otvorenú bránu a ovce cez tie točiace sa valce nikdy neprešli. Až jedného dňa raz jedna ovca prešla cez tie točiace sa valce, jedna, a na to konco v celej Veľkej Británii začali všetky ovce prechádzať cez valce. Kolektívne myslenie. Duch. Alebo, no? Chápete, čo sa stalo? Teraz to vedeli všetky ovce. Všetky ovce začali prechádzať cez to. To znamená, my na Slovensku, keď zmeníme myslenie, to myslenie sa začne šíriť na celú planetu. To je rovnaký príklad, to je 3-minútová míľa. Že nikto nedokázal zabehnúť, verili, že ani sa to nedá a zrazu to jeden dokázal a ďalší o 2 týždne už zopakoval to. Takže... Myslenie. Dobre.